Príslušníci colného úradu Košice likvidujú v košickej spaľovni viac ako 30 tón tabaku a cigariet. Uvedené množstvo tabakových výrobkov je za posledné roky najväčšie a o ich zhábaní do vlastníctva štátu právoplatne rozhodol súd. Tabak a spotrebiteľské balenia cigariet bez označenia slovenskou kontrolnou známkou pochádzajú z operatívno-pátracej činnosti ofenzívnych zložiek finančnej správy.